Takže vodíkový agregát je namontovaný v Škode Superb 1.9 TDI 96 kW. Celá sada spočíva z vodíkového generátora, ktorý je umiestnený v spodnej prednej časti motora, tak aby na ňo fúkal náporový vzduch kvôli chladeniu. Nachádza sa tu v tomto prípade 17-článkový generátor, ktorý pri 30 ampéroch dokáže vyrábať 3 litre vodíka za minútu. Do generátora priteká samospádom elektrolyt, ktorý je vlastne destilovaná voda s hydroxidom draselným v miernej koncentrácii. Generátora druhou stranou už tlačí naspäť hadicami do nádržky, ktorá slúži ako bubler. A cez dva ventily. Nad hladinou sa zachytáva HHO plyn takzvaný, ktorý vrchnou hadicou je vyvádzaný priamo do sania motora. Ten systém je napojený na alternátor na 12V rozvody, regulovateľný. Takzvaný HHO plyn vyrábaný týmto systémom má oktánové číslo 130, čiže oproti benzínu alebo akémukoľvek inému fosilnému palivu prebieha vo valcoch efektívnejšie spaľovanie a tým pádom prispieva k úspore paliva v rozmedzi od 10 do 30%. Generátor sa dá jednoducho odpojiť alebo vypnúť jednoduchým tlačítkom vyvedeným priamo v kabíne šoféra.